Niektoré vzťahy ťa liečia, iné ťa však pomaly zabíjajú. Nie nožom, ale slovami, náladami, sarkazmami, nevinnými žartíkmi, ktoré ťa ponižujú, zosmiešňujú, privádzajú k otázkam a skepsou, ktorá sa ti zažerie pod kožu. A čo je na tom najzradnejšie? Často sa to deje potichu. Pod rúškom rodiny, priateľstva alebo lásky, partnerstva. A ty, ak si citlivý človek, začneš veriť, že to je predsa normálne. Toxické vzťahy sa nezjavia vždy ako búrka. Niekedy sa tvária ako malý dážď, ktorý ťa pomaly premočí až do kostí. Začína to veľmi nenápadne. Niekto sa ti stále sťažuje, vylieva ti svoje frustrácie, hnev, strach. A ty počúvaš a cítiš sa taký dôležitý, chceš pomôcť, lebo cítiš, že vieš chápať iných, máš hĺbku. Lenže v istom momente už nepočúvaš príbehy, ty nesieš bremená. Stávaš sa odpadkovým košom pre cudzie emócie a keď ho naplnia až po okraj, odídu ľahší. Zatiaľ čo ty ostaneš ťažký. Hypersenzitívni ľudia sú v tomto obzvlášť zraniteľní. Na jednej strane sa zrazu cítia, že sú v systéme využití, že sú dôležití. Ale na druhej strane sa stávajú odpadkovým košom. Majú otvorené brány empatie a často si ani neuvedomia, že namiesto podpory sa stali iba úložiskom cudzích bolestí. Najnebezpečnejšia forma toxicity je skepsa. Nie výbuch hnevu, nie krik, nie nadávky, ale neustále podceňovanie, pochybovanie, drobné vpichy do tvojho nadšenia, ktoré sa ti zabárajú do srdca ako taká ihla. Na čo to skúšaš? To sa ti aj tak nepodarí. Čo si vlastne o sebe myslíš? Tak toto vôbec nefunguje. Svet je aj tak zlý. Na začiatku sa usmeješ, ale potom začneš pochybovať. A nakoniec prestávaš veriť. Skepsa zabíja radosť ako hrdza. Pomaly, ticho, ale nezvratne. A keď ťa denne obklopuje, aj ty začneš pomaly premýšľať skepticky. Prevezmeš tento skeptický, hrdzavý tón ako svoj vlastný. Toxicita nie je len v toxickom partnerstve. Môže prísť z najbližšieho kruhu, od rodičov, súrodencov, priateľov. Môže to byť mama, ktorá ti každý plán rozoberie na kusy, lebo sa bojí, že zlyháš. Otec, ktorý ťa stále porovnáva. Alebo súrodenec, ktorý má vždy posledné slovo a nikdy ťa nenechá vyniknúť. Veď my ti len chceme dobré, hovoria ti. A možno aj chcú, áno, ale úmysel môže zraniť, ak ťa oberá o tvoju silu. Toxicita nie je len zlá nálada. Je to taký vzorec správania, ktorý ťa systematicky ťahá nadol. Môže to byť manipulácia, môže to byť pasívna agresia, môže to byť neustála hrdzavá skepsa, ktorá ti zoberie odvahu. Spoločný menovateľ? Po kontakte s takým človekom sa cítiš absolútne vyčerpaný. Menší, zmenšíš sa, pochybuješ o sebe. Si skrátka nulou. Nie posilnený, nie inšpirovaný. Si vysatý. Uvedom si, že nie každé slovo patrí do tvojho vnútra. Nie každý problém je tvoj. Môžeš niekoho vypočuť a zároveň si nepustiť jeho energiu dnu. Stačí iba pozorovať, ako na teba rozhovor vplýva. Je to pozitívne? Je to negatívne? Vedome ukonči rozhovor. Ak cítiš, že sa ťa niečo dotýka alebo ťa to ničí, máš právo povedať, toto teraz nechcem riešiť. Nie, to nie je neslušnosť ani neúcta. Je to sebaúcta. Limituj čas s toxickými ľuďmi. Niekedy nestačí hovoriť, treba konať.
Ak ťa niekto dlhodobo ťahá nadol, skracuj kontakt, aj keby to bola rodina. Láska neznamená nechať sa ničiť, na to pamätaj. Energetická hygiena. Rovnako ako si umývaš telo, umývaj aj svoju myseľ. Choď do ticha, do prírody, píš si niečo vytváraj. Všetko, čo ťa spája so sebou, ťa čistí od cudzieho balastu. Nepreberaj zodpovednosť za cudzie pocity. Ich hnev nie je tvoj, ich skepsa nie je tvoja, ich minulosť nie je tvoja úloha. Ak cítiš, že ťa niečo alebo niekto energeticky ťahá nadol, použij aj svoju predstavivosť. Napríklad môžeš vytvárať krásne obrazy. Čo chceš v živote? Čo chceš vytvárať? Kam chceš ísť? Kde chceš byť? Snívaj, vizualizuj, pretváraj. Zatvor oči a predstav si, že okolo teba sa pomaly formuje ohnivý kruh. Zlatý a žiarivý, tichý, ale mocný. Nie je to zbraň, je to hranica. Plamene prepustia všetko, čo je láskavé, pravdivé a tvoje a spália všetko, čo je cudzie, ťažké a toxické. Môžeš to urobiť kdekoľvek. V rozhovore, v dáve, doma, v električke, v autobuse, keď čakáš na pošte, keď čakáš na pokladňu. Len dýchať a vedieť, toto je môj priestor, toto je moja energia, tu rozhodujem ja. A prečo by si to mal robiť? No pretože keď dodávaš telu tie dobré, krásne pocity, tak vlastne telo na nich reaguje. Takže predstavme si citrón napríklad. Začneme mať sliny. Takto funguje človek. A práve preto by sme mali intenzívne pracovať s predstavou, imagináciou. Zapĺňaj svoje vedomie krásnymi vecami. Chci rásť, chci sa zlepšovať. Nenos si so sebou krivdy, ale ani nebuď odpadkovým košom pre ostatných. Ak si sa našiel v tom, že sa cítiš ako odpadkový kôš, pamätaj, ty nie si nádoba na cudzie bolesti. Nie si tu preto, aby si niesol všetkých na pleciach. Si tu preto, aby si žil ľahko, slobodne, naplno. Aby duša mohla rásť a aby si prejavil svoj potenciál naplno. Skepsa, ktorá ťa obklopuje, nemusí byť tvoja. A ľudia, ktorí ťa sťahujú, môžu zostať tam, kde sú. Ty sa vôbec nemusíš k ním pridať. Keď si začneš chrániť svoju energiu, vedome budovať hranice a veriť svojej sile, prestaneš sa krmiť jedom iných. A v tom momente sa zmení všetko. Lebo radosť nie je naivita, je to odvaha. A odvaha byť sám sebou, aj keď okolie hundre a pochybnosti kričia, keď sa ľudia sťažujú, a ty zostávaš v pohode, to je ten najčistejší dôkaz, že ťa systém neovláda. Každý je slobodný a keď dáš priestor svojej esencii duše, tej čistej sile, ktorá vie, čo je pre teba to pravé, otvoria sa ti možnosti, zrazu ich uvidíš. Budeš vedieť presne, kam máš ísť, otvorí sa ti portál. Nemusíš nič vysvetľovať. Nemusíš ľuďom nič komentovať. Nie je to magický únik z reality, ale prechod do života, kde tvoju hodnotu neurčuje cudzí tieň, ale tvoja vlastná iskra. Tam, kde už nie si odpadkový kôš, ale svetlo, ktoré si chráni svoj plameň. A vďaka tomu môže tento krásny žiarivý plameň horieť naplno.